A oni mi teraz majú čo vracať. Politika. Od jednej mafie k druhej. Dokedy ťa to bude baviť? Kým sa niekomu nezadarí a nedá ťa dole? Videl si, čo bolo v Bratislave. Každý skákal do každého. Tak to nebude kľud na kšefty. Buď ich dáme do laty my, alebo nám budú skákať po hlave. My si po hlave skákať nenecháme. O 2 mesiace bude referendum. Dobrým výsledkom neprospieva, keď na uliciach budú vybuchnuté auta a odrezané hlavy. Boli by sme radi, keby ste im dohovorili. Podpis treba od chlapíka, čo je zároveň prednosta okresného úradu. Politická nominácia, napojený na vládu. A sa je to dôležitých ľudí. Všetkým nevyhovieš. Postaral som sa o Omiera Sikoru, postaram sa aj o tohto. Robovi sa zasekli prdy, alebo čo? Východ je jeho raj, asi mám pocit, že sa mu tu sereš. Máme spoločný problém, o ktorom by sme sa mali porozprávať. Volala som to s nikým. Hovorila som mu, že idem na hroby. A hovoril, že mu chýbaš. Ale o pár dní bude von. A potom ťa príde pozrieť. Správy z domova. Mikulášovi Černákovi, ktorého minulý rok obvinili zo 6 vražd, pribudlo ďalšie obvinenie. Prokuratúra podala na okresný súd v Prešove ďalšiu obžalobu. Černáka vinia z toho, že si v roku 1993 objednal vraždu nepohodlného svedka, ktorý svedčil proti jeho bratu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Amen. I Syna, i Ducha Svätého. A jeho nepustia. Však nie. Dosť si kvôli nemu vytrpela. Mala by si začať žiť svoj život. Svoj vlastný život. Ja viem. Ja viem. Tak ako každý správny Slovák. Jadrové bomby na Slovensku nechceme.
ani Američanov, ktorí by ich nám tu zavliekli. Prečo ste dali vypísať a vytlačiť iba 3 otázky a nie aj tú 4. v rozpore s uznesením referendovej komisie? Lebo toto je referendum o NATO, pani redaktorka. Prečo nechcete dať hlasovať o priamej voľbe prezidenta? Bojíte sa, že by občania zvolili možno toho súčasného? Naopak nemám sa čoho báť a prajem mu veľa zdravia, aj vám osobne. Vyzeráte bledá. Prepáčte, ale už ma čaká najvyšší šéf. Budete s premiérom možno rozoberať aj vaše obvinenie z Nejdem za trestného či premiérom, schvárenia referenda? idem za najvyšším. Do kostola. Dovolíte prosím vás. Počkajte tu. Pekne si hovoril. Aj som ti skoro veril. Keď prehráme voľby, tak ja sedím prvý, kurva. No, takých netreba prehrať. Tak na tom treba pracovať. Mal si ukludniť Černáka, skáče ti po hlave. Nikto mi po ničom neskáče. Nie. A prednosta z kurveného okresného úradu odcestoval náhle na dlhodobú dovolenku. Tak sprav s tým poriadok. Premiér to už odsúhlasil. To by som rád počul od neho. Ale poznáš ho. Keď nie sú výsledky referenda, tak sa odjebe za medveďmi. Keď ťa v lese, nech pohrabká v zemi. Možno natrafí na pána prednostu. Vyrieš to. Už je to v procese. Černák, počúvam. Kto to bol? Tajný sa chcú so mnou stretnúť a prebrať biznis. Ale? Len starý a ja medzi 4 očami. Na chate v tároch. V lese. O samote. Chcem vedieť, o čom ide. Nie sa nič? Len zlý pocit. Všetko v poriadku. Len som sa asi zle vyspal. Mohol by si ísť teraz na tára. A nemali sme ísť až po obede? Pôjdeš dopredu. Mám stretnutie, prídem za tebou. Čo tam budem robiť sám? Horúce kaše, za opýtanie nič nedáš a tak som tu. Je tak, pán Černák? Pán Černák? Len hovorím, že vám ďakujem, že ste ma takto prijali. Ľudia ako ja zrejme často za vami nechodia. Ako vy? Relácia zo zákulisia. Odpovedám ľuďom na listy, predstavujem nové relácie v programe, také pikošky. Neviem, nemám teraz čas na televízor. A to si zase treba nájsť. Tento mesiac máme premiéru 3 hollywoodských titulov. Večer s Tomom Cruiseom. A čo chceš? Pán Černák. Pardon. Bojím sa o svoj život, tak som sa prišiel opýtať, že či som v bezpečí. Určite. Zdravie a bezpečnosť, to je to najdôležitejšie. Miloš, doješ sa s ním. A koľko by to asi tak? Všetkému sa dostaneme. Zdravím. Len som sa chcel ubezpečiť. Áno, už som v aute. Hej, prepáčte za zdržanie. Vy ste už tam? Teraz som dorazil. Sám. Ako sme sa dohodli.
Dobre, v poriadku. O chvíľu sa vidíme. Teším sa. Mhm. No, ako to vyzerá? Táčiky spievajú, potvorčík hučí, slnečko svieti. Starý hovorí, že už je tam. Nie, to by som videl. Pred hodinou prišli nejakí dvaja chlapci. Brali dnu igelity a odtedy nevyšli. Asi prišli vymaľovať. Čo sa deje? Chce ma dať dole. Holub má len reči. On je posera. Nič by si nedovolil. Čo to má s holubom? A ty o kom hovoríš? Aké reči má kurva holub? Teraz mi chlapci vraveli, že vykrikoval, že bude bosom na celom Slovensku. Ale on je hovno. Podľa mňa by si sám nič nedovolil. Nemyslel ťažko, každý život je vzácny, ale nevidím inú cestu. Niekedy treba robiť aj ťažké veci. Pán Černá, Mikuláš. A nezabudnite na sobotu celý večer s filmami Toma Cruisa. Majte sa pekne. A ten ďalší týždeň bude so Schwarzeneggerom. Poďte, chlapci. Videl si ho? Strašne slintal. Mal si dať namiesto kravaty podbradník. Čo je? Berte chlapcov, ideme do Košic. Čo je? Čo sa deje? Lebo sa spojil s tajnými, aby ma dali dole. Ale preháňaš, nie? Vraj sa pýtal veštkyne, nech mi počaruje. Či príde normálne boha. Tak možno myslel nejaké dobré čary. Si jebnutý, alebo čo ti je dnes? Kam ideš, kokot? Máme chvost. Favorita riflové bundy. To bude len kriminálka. Iva, piču. Akurát dnes. Otoč chlapcov domov. Povedz im, nech sa na pár dní kročia. A bez telefónu. Nevieš, koho napíchaj. Čo s Robom? Pozri. Chceš B, nechceš dobre. Ale je to Fungel 600. Prvá s navigáciou. Strčíš CDčko a auto ti ukáže, kde máš odpočiť. A kde je pumpa. Čistá Amerika. A pritom si v Košicoch. Ja si nepotrebujem Mercedes. Kokocina. Každý potrebuje Mercedes. Bočné airbagy. Keby nebolo slnko, tak je to najbezpečnejšie miesto na Zemi. Predchádzajúci majiteľ musel ujsť do Talianska a mamka mu kúpi nové. Nemá šancu nájsť nič také podobné za takú. Kurva! Kde si dnes kurva bol? Kľudnice, dobre? Hneď ako som mohol, tak som prišiel. Kľud. Kurva. Po mne strieľali dnes a ja mám byť kľudný. Nic tu nemám. Keby som mal, tak tu nie som, kurva. Určite. Kurva, ukludni sa!
Tebe sa deje niečo poza chrbát Miky? Ktokoľvek to bol, tak to robil poza môj chrbát. A keď mi niekto robí niekedy niečo poza chrbát, tak ho chcem dostať ako ty, kurva. Kde si bol, Miky? S priateľkou. Dal by som ti aj číslo, ale radšej nie, lebo mi s tebou ujde. Miky, vedeli, kde ma čakať. Treba sa pozrieť medzi svojich, či tam nemáš krysy. Toto jednému vypadlo. Nechal som si preveriť číslo. U tajných. Vzal si mobil na svoje meno. Kto? Nejaká treťotriedna mŕtka. Čo všade hovorí, jaký je môj kamarát. Viem, jak on jazdí na motorke. Určite šoferoval on. Ešte s niekým. Ale dostanem ich oboch. Odseknem im tie blbé hlavičky a vystavím ich v Košiciach. Robo, kto ide po tebe, je aj po mne. Dostaneme ho spoločne. Zlož na auto. To ešte veľa uvidíme. Odprevadíme ťa domov. Netreba. Miky, pokiaľ sa holub nevyrieši, nemal by si chodiť sám. Viem sa o seba postarať. Kurva, chlapi. Zbláznili ste sa? Skoro som tu do vás pustil. Z akého ste oddelenia? Mám ďaleko hrať, či čo? Kriminálka. Aha. To nemáte nič lepšie na robote? Potrebujeme nadčasy a na vás sledovanie vždy schvália. V Košiciach sa dá niekto dole holuba. Vy tu stojíte ako kvočky pred domom. To nie je náš revír. Povedzte šéfovi, že sa musíme porozprávať. Nemáte žiadne more si boha. Ahoj, neruším. Čo chceš? Že vypatral som toho šoféra z motorky. No to piči, poznám ho. Mohli by sme sa zajtra stretnúť v Bratislave. Kurva, Miky. Som v Košicoch. Tak ale po obede tam určite budem, dobre? Dobre, napíšem ešte. Kde aký? A jutro. Keď dám signál, tak to spustíte. Pojebaná cesta. Dávam tým hore čas tak do 2005. Keď nepostavia ďalnicu do Košic, tak ich osobne vystrieľa. Sa vám pokazili auta? Nechceli sme byť napadní. Kde je? Schovala sa na jednom byte v Ružinove. Poslali sme tam chlapa. Nech sa pozrie, či je tam teraz. Zavolá, pôjdeme za ním.
Deje sa niečo? Nič. Metro je na stanici. Poďme dnu. Môžeme. Aj mňa už začína vyzývať. Dáš si niečo? Dobre tvária. Miky, mohli by sme sa porozprávať len my. Určite. Nemyslí si, že potrebujem tvoju pomoc. Toho vyjebanca by som našiel, aj bez teba. Už dostal odkaz. Aký odkaz? Vytiahol som si jeho brata. Reval jak decko. Prisáhal, že sa roky nevideli. Ale hovno dostal guľku. Podpálil som ho. Zhorel jak sviečka. Čo s tým má spoločné jeho brat? Nič. Nejaký čášnik. Ale už vyjebánec vie, že keď sa neukáže, tak viem, kde má mamu, otca. Mne ľudia nebudú skákať po hlave. A nemyslí si, že som blbý. Ja prestanem, kým nedostanem každého jedného, kto o tom vedel. Miky, nikto nie je nedotknuteľný. Vraj rád chodí za vešticou. Občas. Prečo? Len tak. Ja by som sa aj opýtal, že koľko sa dožijem rokov. Zo zvedavosti. Ja som sa spýtal. Hej. Koľko sa dožiješ rokov? Povedala, že 82. Tak to ťa pekne ojebala. Neviem. Náhodou som stretol kamaráta. Sadli sme na pohárik. Potom mám už okno. Neviem, asi trauma. Takže vraha ste nevideli? Asi nie. To nevidíte, že môj klient je v šoku? Viac vám už nič nepovie. Tak, asi už nič netreba. Pôjdeme. Áno? Neruším. Volám len, aby som sa ospravedlnil. Za chatu? Ste sa mohli aspoň ozvať? Zbytočne som na vás čakal. Nečakali ste. A nie za to. Sľúbil som, že moji známi budú umierať potichšie. Holub si ale nedal povedať. Chcel odísť štýlovo. Vlastne za to môžete vy. Ja? Míra Sikoru ste zabili rovnako. Vy ste ho vylákali do hotela. Ale vďaka za inšpiráciu. Aj za to, že mi to takto pekne uvoľnilo priestor. Ja viem aspoň veci dokončiť. Keď sa holub dá dokopy, pôjdem po vás. A budem mať silnejších spojencov ako teraz. Tak to je divné. Čo? Že žije. Áno, asi mi idú zlé hodinky. Čo chcete, Mikuláš? Uvidíme. Naša malá Slovenská republika má ešte len 5 rokov. Ale už sme dokázali vybudovať základy, na ktorých náš národ bude stáť celé 10 ročia. O 20-30 rokov budú naše deti a vnúci zbierať plody našej práce. A ktokoľvek, kto je tu s nami, bude môcť byť na seba hrdý. Nech teda základný kameň
nie je len začiatkom stavby jedného okresného úradu, ale aj symbolom pevných základov našej samostatnej Slovenskej republiky. Pekná reč, taká od srdca. Ďakujem. A vraj rád porujete? S chlapcami ideme na podováčku. Treba spraviť poriadok s medveďmi. Nech sa nepremnožia boha. Možno inokedy. Pri akej príležitosti sa vlastne stretávate tu? Oslavujem svoje narodiny. A kto všetko sa tu vlastne zišiel? Všetci priatelia. Priatelia odkiaľ? Z celého Slovenska. A čo vy sám si želáte k svojim narodeninám? Tak. Asi to zdravie. Je to najpodstatnejšie. A čo hovoríte na to, čo sa všade hovorí, povráno píše? No ja si myslím, že by sme, na zdravie, mali dať nášmu posledný údajnému. Živio, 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 živio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio. Živio, živio, živio. Poďte si na čo vypiť. Jak? Chceš nemôcť sa robiť starosti? Čo robí starosti? No. Kráľovský. Nám ešte dlho paduješ. Jacuzza. Kamaráde, pekne. Jacuzza 2. Trebalo by ho na budúci. Za tie tupé hlavy. No ahoj. Ani neviem, kedy si odišla. Á, jasné. Len si tu nechala toto, zviera. Hej, v poriadku. Ja ho dovezím. Ako? Jeho? Jasné, jeho. Ahoj. Frajerka šla fotiť. Tak len nemáme zanesem krysu. Čo je? Celá Bystrica je obsadená policajtami. Idú po tebe. Kľud. Kľud. Kľud, nestresuj, nestresuj. Zavolaj právnikovi, nech dojde do Sasovej, tam sa vidíme. Hej, a zistíme, o čo ide. Dobre. Počkaj, musím končiť. Dobrý deň, pán vodič, vaše doklady. Čo je, chlapci? Nejaký problém? Vystúpte si. Dobrý deň, pán vodič. Policajná akcia. Položte si ruky na strechu vozidla. Ale podržte mi šarika. Ruky na vozidlo. Bližšie ku mne. Bližšie ku mne. Poďme. Deje sa niečo? Dostali sme rozkaz kontrolovať výpadovku. Kvôli čomu? Ešte nevydali oficiálny zatýkač, takže nevieme. Máme zatiaľ len kontrolovať vodičov. Pustite ho. Poď, ďakujem. Pekný deň, pán. Dobrý deň. Nemal si sa srať s týma tajnýma. Pravil som, neserme sa s tajným, alebo pôjdeme dole, ale ty nie. Kľudne sa. Nevieme, o čo ide. Akože nie, akože nie. Mali sme sa vystarať na celú vagónku aj celým prednostom.
A pri Holubovičom ani nebol. Veď ja som o ničom nevedel. Kamoš hovorí, že zatýkať, že na vás troch. Ja som pri tom ani nebol. Drž hubu, lebo nebudeš vôbec boha. Zatýkať, že na vás troch. Vraj ste sa niekomu vyhrážali a ukradli mu auto. Môže byť niečo také? Ten chlapík s panelárkou. To ten? Ujebali sme mu aj paneláre, to neriešia. To kvôli také hlúposti. Idú voľby. Musia ukázať, že niečo robia. Reálne na vás nemajú nič. S kým si to volal? Štátny tajomník na ministerstve vnútra. Oznámia, že vás vypočuli a na druhý deň ste vonku. Dobre, v poriadku. Ja s Jadom sa prihlásime. Miloš zostane von. Keby sa to trošku pretiahlo, nech niekto kontroluje biznis. A nie, to je risk. Vieme na nich priveľa. Nič si nedovolia. Je to len divadlo. Divadlo, čo? Obrovská policajná patracia akcia po členoch skupiny Černákovci sa skončila neúspešne. Keď sa však o celej veci dozvedeli, dnes ráno sa sami prihlásili na políciu. Mikuláš Černák ešte v piatok večer oslavoval svoje narodeniny. Oslavy sa zúčastnilo okolo 250 hostí, o čom naša televízia priniesla exkluzívnu reportáž. Nie, nikto mi neposlal predvolánku domov. A z novín som sa dozvedel, že sme hľadané osoby a že sme ozbrojení. A vidíte, že sme neozbrojení. Také veľké halo z toho narobili. Dali nás do televízie, ako keby sme boli nejakí palestínsky teroristi. Alebo neviem, za koho nás považujú. Prečo vás označujú za posla slovenského podsvetia? Ja vám poviem takto. Niekto si vysníval nejakú vec a chce uzavrieť nejaký prípad s tým, čo má vysnívané. Neviem, či tu vidíte nejakého bosa. Hovorí sa o vašich stykoch s vyššími vrstvami a vládnou garnitúrou. Tak, čo sa týka tých stykov, tak žiadne styky nemám, nemal som ich ani kde získať, takže ich nemám. A s niekým z podsvetia ste prišli do kontaktu? Viete čo? Ja ani neviem, koho mám za to podsvete považovať. To mi potom vrátite, hej? Má to koľko to vyhačovať? Neviem, jedne ma to piči. Prišli ste dobrovoľne? Hej, dobrovoľne, na základe vás media. Rozumiete, ale ja som hľadaná osoba, nemôžem sa na to. Idem s vami, keď pôjdem. Ja mám Žiguliaka. Šrot som včera vozil. Nech sa páči. O pár dní sme vonku. Viem. Som ti hovoril, že nič nemajú. Stačilo byť trpezlivý. Dobre, trochu sa to pretiahlo. Trochu pretiahlo, čo? Černák Mikuláš. Mám vás. Dnes vo veku 63 rokov skonala následky je bývalý námestník Slovenskej informačnej služby. Po prehratých voľbách v roku 1998 bol obžalovaný z viacerých trestných činov, medzi inými zo zavlečenia prezidentovho syna a vraždy Roberta Remiáša. Jedného z najsilnejších ľudí 90. rokov, ktorý bol údajne napojený na slovenské podsvetie, však pred väzením ochránili Mečiarove amnestie. Odsúdený bol len v jedinom prípade za spreneveru 11 miliónov korún. Voči rozsudku sa odvolal a keďže kvôli jeho smrti k odvolaciemu súdu už nedôjde, z pohľadu zákona je nevinný. Minister hospodárstva bol prichytený rakúskou políciou pri rýchlej nočnej jazde. Na úseku, kde platila stovka, šiel rýchlosťou až 235 km za hodinu. Bývalý riaditeľ televízie sa bráni, že sa ponáhľal na vládu a odstúpiť nemieni. Pani redaktorka, nalejme si čistého vína, toto sú jednoducho veci, ktoré ľudí nezaujímajú, ľudí zaujíma, že či majú prácu, či čo položiť na stôl, či sa investujú do našej ekonomiky a či tu deti majú budúcnosť. Toto by som mal asi už len za trest. Taká bola doba. Inak sa nedalo. Jana už pustili? Od včera je doma.
Treba zvolať partiu, večer to oslavíme. Zajtra začneme robiť poriadky. Prosím. Mikuláš Černák, zatýkame vás pre podozrenie zo spáchania viacerých trestných činov z jedného zavraždu a 6 prípadov vražd. Ďalej ste podozriví z vydierania, ublíženia na zdraví a zo spáchania viacerých hospodárstv. No, mám pre teba samé dobré správy. Podáme novú sťažnosť a nechcem to zakríknuť, ale myslím si, že tentokrát máme veľkú šancu. Máš samé dobré správy, hej? No, pripomenul som sa starým kontaktom. Dobre viem, po voľbách mnohí skončili. No, ale ešte máme stále svojich ľudí. Či v zbore, na prokuratúre alebo na súdoch, stačí mi tvoj podpis. A aj to, čo sa stalo Lojzovi, aj to je dobrá správa. Pohádal sa so Sikorovcami a tam nebola nejaká šanca, to uznáš. Ale o rodinu sa mu postaráme. A to, že sa už niekomu podarilo dať dole žaluďa, to aj to je dobrá správa, nie? Miky, vieš dobre, čo je biznis. A toto. To je dobrá správa. 10 mŕtvych, kurva. 10 mŕtvych. Tibor a všetci jeho chlapi. Aj to je dobrá správa. Všetko v poriadku? Hej, všetko v poriadku. Priniesol mi len dobré správy. Pozri sa, odkedy si tu. Vonku to nemá nejakého šéfa. A je vojna. Každý je proti každému. Ale vieš, že keď sa dostaneš von, zase to všetko prečistíš. Ale vieš, čo je podstatné? Čo najskôr ťa von dostať. Podľa mnohých výpovedí ste boli najbližší Černákov spolupracovník. Ako obhájite, že ste sa nezúčastnili na žiadnej z vražd, z ktorých je obžalovaný? Bol som na penke. Vy ste boli počas pôsobenia v organizovanej skupine práce neschopní. Dobre tomu rozumiem? Spadol som na ľade, takže som mal nohu v sadre. Celých 9 mesiacov, počas ktorých sa tie skutky stali. Manželka kvôli poisťovni odložila doklad od doktora. Zlomenina pravého členka. Mám tam 2 klíny. Ako to dopadlo? Sprav si pohodlne. Do konca života je dlho. Takto som ťa vychovala.
Čo je? Prečo sa naše vedenie bratričkuje s mafiánmi? Možno ich mohli vypočuť. Nemajú ani kúska hanby. Čo narobíš? Dávam tomu rok do výsluhového a adios. Jebem takú republiku. Nech si rozkradnú celú, keď sme sprostí jak poleno. Čo to je? Vraj chcete o niečom vypovedať. Poslal som vám to pred rokom. Sťažujete sa na pošte. K akým skutkom? Všetkým. Ak chcete doplniť nejaké malichernosti, aby ste obnovili proces, povedzte rovno. Pochybujem, že vás pustia, ale máte na to právo. Len nech sa tu zbytočne nehráme. Ku všetkým. Čo je to ku všetkým? Ďalších 14 vražd. Plus nejaké drobné veci. Všetko. 15 rokov som držal hubu. Čo mám z toho? Ja sedím. Všetci moji kamaráti, oni nič. Oni muzikanti. Zrazu sú z nich slušní podnikatelia. Čistúšky ako ľali. Vaši kolegovia, ešte horšie. Spravili si na mne kariéru. Jeden šéf inšpekcie, druhý viceprezident policie, či čo. Ale to, že ich Jano stále vypláca, to sa tvárime, že sa nič nedeje. Rovnaké svinstva sa dejú, len Černák už je zavretý v base. Tak sa všetci tvária, ako zatočili s mafiou. Pritom tá istá mafia vám šefuje v polícii, vám šefuje vo vláde. Čo sa deje? Toto nemá zmysel. Ste sa posrali, že kam to ide? Pán Černák, chcete sa vyspovedať? Potom som samé ucho. Ale ak tu chcete vyplakávať a robiť zo seba obeť, jednak mi z toho bude zle. A ja mám iba jeden žalúdok. A jednak mám aj lepšiu prácu, ako zúčastňovať sa vašej pomsty. To nie je pomsta. Nie. Nie. A čo? Pravda. V poriadku. Keď chcete začať? Našiel sa hrob presne ako ste ho opísali. Ale zmrtvoli už iba nejaké kosti. Si ho vyhrabala divá zver. Hej. Hraboš Jano a hraboš Miloško. Začali sa báť, tak čistia po sebe. Pripravený? Technik si ešte vymení kazetu v kamere a potom nám poviete, ako došlo k vražde. Čo je? Nič. Len mi napadlo, ako mi hovoril Miro Sikora, že mám z toho odísť, kým ma to nezomerie. Dopovedal som presne ako on. Tiež ho zradili najbližší. Vždy ma to prekvapí pri ľuďoch vášho typu. Peňazí máte toľko, že ani vnúčatá by do konca života nemuseli pohnúť prstom. Mohli ste si užívať luxus s rodinou, s vyloženými nohami. Ale vy sa medzi sebou nakoniec vždycky pohádate o pár drobných. Ani Sikora, ani vaši kamaráti neskončili preto, že by ich zradili najbližší. Skončili preto, lebo mali všetko a aj tak nemali dosť. Môžeme? Teraz nám prosím ukážte, ako ste usmrtili poškodeného. Vypovedali ste, že ste ho usmrtili výstrelom do hlavy.
Hej. Tak teda padol výstrel a? Ešte nie. Ešte nie. Ešte som niečo povedal. Vy máte asi rád tie chlapské hlášky, že? Nevedeli ste odolať, čo? Čo ste povedali? Vidíme sa v Pete.